Ahojte, vítam vás na mojom kanáli, vítam tu nových, vítam tu mojich stálych, vítam tu moje ženky, ktoré mi tam komentujú v tých videách. A dneska zapájam tento balíček a ideme sa pozrieť na to, čo nám chce povedať, a ešte si dáme aj tarot. Takže máme tu hneď nejakú zodpovednosť, nejakého dôležitého muža, alebo proste taký mi príde ako nejaký kráľ alebo cisár, hej, z tých tarotov, keď si to porovnáme. Takže máme tu zodpovednosť, máme tu nejakého pomocníka, pod ním nejakú sovu, nejakú múdrosť. Nejakú múdrosť v tom, čo skrývajú tie emócie. Máme tu odpustenie, máme tu čísla 6, 13, čo sú 6 máme koho milencov, 13 máme smrť a čo toto máme? 24. 24, dole je znova na 6. Dobre. Takže máme tu niekoho, kto si niečo uvedomil. Máme tu hlboké uvedomenie, že naše činy alebo tie skutky, to, čo robíme, ako sa v živote chováme, tak za to nesieme tú zodpovednosť, hej? Niekto precitol k tomu. A niekto tu má pocit toho, že mu musí byť buď odpustené, alebo že proste, že potrebuje od niekoho to odpustenie. Pozrite sa, aká krv tam je na tej ruke. Ako tieto karty sú úžasné. Úplne nádherné. Dobre, poďme si dať k tomu ten tarot. Tá sova, jak tu na nás pozera s tými loveckými očami. Ten muž je pekný. Dobrý profil má. Však. Taký, môže sa to týkať nejakých zrelších ročníkov, takých 40-tníkov, cez 40 alebo do 40. Hej, taký už ten vek, kde je to trošku pozná taká tá vyspelosť toho muža, hej. Aj tie skúsenosti, hej, s tou korunou na hlave, proste ten nejaký status, hej. Tá kariérna pozícia nejaká, niečo, čo on vybudoval, už niečo, za čo on má zásluhy, to je proste človek, ktorý už má nejakú tú pozíciu vybudovanú. Má už určitú múdrosť. Tento človek si uvedomuje, za čo v živote nesie tú zodpovednosť. Hej? A keď aj bola situácia, že to mu celkom v nejakých prípadoch ušlo, tak teraz ho to ako keby dohnalo. V tom balíku sú aj karty, kde je akože väčšinou sú tam ženy na tých obrázkoch. Ale keď chcel vyskočiť tento muž, tak ja to budem vykladať tak, že je tu nejaké uvedomenie muža. Dobre. Ideme doložiť ešte tarot. Dobre, vypadlo nám tu. Karta Hermita. No, to je tá múdrosť, to je to, čo nesie ten vír tu na, alebo tá sova, alebo čo je to. Dobre, ďalej peťka. Peťka pohárov, dvojka palíc. Dobre, tá peťka pohárov nám tu vyjadruje ten žiaľ, alebo smútok, alebo nejakú takú vec. Ale poďme sa pozrieť ešte, čo tam je vlastne na tej karte. Aký pohľad tam je. Tu sú všetky tie poháre na tej peťke spriamené, hej, lebo bežne v tom tarote je to tak, že 3 sú spadnuté, tie poháre, a 2, tie čaše, tam stoja. Ale tento sa obzerá a všetkých 5 tu stojí. To
To znamená, že on mal toľko možností a na všetky len takto pozerá. Niečo povedať, niečo vyjadriť, hej, lebo tie poháre sú o tých emóciách. A on tu pozerá na to, akože ho to pokúša. On tu má nejaký pocit toho, že tu niečo má byť mu prepáčené. Pretože on má krv na rukách. Je tu nejaké jeho poznanie, kde tu máme zosilnené tie pocity, hej, s tým hermitom. Je to niečo, na čo on prišiel, je to niečo, čo on pochopil, pretože, vravím, tá múdrosť je hneď pod ním. Ale on tu rozmýšľa, čo spraví, ako spraví. Ako, hej, to eso palíc, ktoré je pred tou dvojkou palíc, on sa možno uchopil nejakej šance, hej, teraz, ale ako to využije, tak to je na tej dvojke palíc, kde on tú víziu musí dostať nejak do toho reálu. Dobre. Bože, mne sa to teraz prepojilo s tým výkladom. Pamätáte si, som tu mala pred 2 dňami, kedy ten muž, ktorý prešiel tou premenou. A mne sa to teraz, ja neviem prečo, on ako keby sa obracia na nejakú vyššiu silu alebo niečo tento tu komunikuje, alebo ako som hovorila, že tí muži, ten cisár tam prešiel do nejakým procesom, kedy sa s ním niečo stalo. A toto je ako keby, no mne toto sa prepája s tým výkladom, ale čiste. Pretože toto môže byť aj karta cisára, ako som hovorila, že to je buď kráľ alebo cisár, nejaký panovník. A teraz tu, jak on pozerá na toho najvyššieho, hej, pretože ten hierofant, ten veľkňaz, to sú tie najvyššie sily, ktoré majú tú moc, tú múdrosť, to proste to niečo, čo rozhodne aj tak, aby bolo najlepšie pre tú dušu. Takže tento muž tu pokračuje. On pokračuje. Sú nejakých pár kusov mužov tu bude. Ja neviem, či si to oni nájdu toto. Ale mohli by mi to potvrdiť niektorí, hej? Tento človek tu stojí ako keby na rozcestí, hej, s tou dvojkou palíc. Máme nejakú možnosť niečoho. A on sa díva sem. On s ním nejakým spôsobom sa snaží napojiť, aby vedel, či urobí dobre to, čo chce urobiť. Ako keby žiada o nejaké znamenie. Kedy sa má vydať k tomu, čo on chce urobiť. Bože. On žiada. On proste čaká na nejaký pokyn alebo na nejaké znamenie, ktoré on
On pochopí, keď sa mu to stane. On pochopí, že to je jeho znamenie a že má ísť tam, kde ho to ťahá. Toto je muž, ktorý čaká s tým, čo chce urobiť. On vyčkáva na tú najvhodnejšiu chvíľu. Proste. Bože, veď ja to vravím. On sa cíti prepojený. Ako jedno telo, jedna duša. Veď pozrite sa, jak sú tuto oni. Tí milenci. To je... On cíti, tento muž, pozrite sa na ňo. Pozrite sa, čo on, ako sa tvári, ako niečo prežíva, ako úplne to preciťuje, ako to tam vníma. Vníma to spojenie. Bože. Dobre. 8 palíc. Tu nastane akcia, hej. Toto je v mene akcie. Toto sa koná, alebo tieto energie tu naznačujú. Toto je už odraz, ako som vám to vravela, toto je už odraz nejakých tých energií, ktoré dokážeme zachytiť. Pretože sú tak intenzívne, že sa nám to tu chce prejaviť, hej, že to proste máme to tu vidieť. Takže nastáva tu nejaká akcia. Dobre. Ahojte. Držím palce.